A v tejto chvíli boli dostihy odštartované, takže cena spoločnosti Dehost, 27. cena trojročných žrebcov, bola odpísknutá Solar Power vo vedení. Takže je to Solar Power, ale je tam aj na bariére výrazne polujúci Saras. Celé klbko 7 koní teraz zatočilo do oblúku pri jazdeckých oddieloch a vidíme, že už teraz je tam aj Sign of the Zodiac, takže Sign of the Zodiac, Solar Power a Saras. To je vedúca česká trojica a za nimi už sa vydal takisto polujúci Legionár, vedľa neho je tam Oratory Davis, Tagerton a Krezus. Takže slovenskí zástupcovia v strede balíka, respektíve na jeho konci, ale všetko je to veľmi kompaktné, 1200 metrov pred cieľom, štartové pole stále vedie Sign of the Zodiac, za ním je to Solar Power a takisto Saras, následuje už Legionár, za ním je to Oratory Davis, Krezus a Tagerton. Stále je to všetko v 5-6 dĺžkach a Sign of the Zodiac diktuje tempo od štartu. 800 metrov do cieľa, stále Sign of the Zodiac, za ním je to Solar Power, už tam trošku vycúval Oratory Davis a tlačí sa tam Legionár, ale ide zvonka, takisto je tam Saras. Teraz je trojblok koní na vedúcej pozícii, respektíve teda vo vedení, ale stále je to Sign of the Zodiac, ktorý privedie zrejme kone do cieľovej roviny. Sign of the Zodiac a vedľa neho sa tam vynára Saras, ale na tretej pozícii druhou stopou už je to Legionár, ktorý bude útočiť pod Zenkom Šmidom v cieľovej rovine. Stále je to Sign of the Zodiac, víťaz z Anglicka, rozcvičený v tejto sezóne už v Bratislave. Saras trošku slabne a kdeže je Legionár, ten teraz preberá vedenie. Takže je to Legionár, ktorý si zbieha k bariére, trošku sa tam ale krúti Zdenkovi Šmidovi. Legionár, Krezus bude útočiť zvonku, Legionár je ale prvý. Legionár, je tam ešte Sign of the Zodiac, ale je to stále Legionár. Legionár zvíťazí v týchto dostihoch, druhý Sign of the Zodiac, Tagerton a Krezus, štvrtý Saras, piatý, šiestý Oratory Davis a 7. Solar Power.